Vážení prítomní, srdečne vás vítam na tomto slavnostnom zhromaždení, na ktorom bude mestu Leopoldov odovzdané hasičské vozidlo pre dobrovoľný hasičský zbor. Dostalo sa mi veľkej cti privítať v našom meste jedného z vrcholových predstaviteľov nášho štátu. Dovoľte mi, aby som srdečne privítala podpredsedu vlády a ministra vnútra Slovenskej republiky, pána Roberta Kaliňáka. Ďalej mi dovoľte srdečne privítať pána Vendelina Horváta, generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, pána Vojtecha Valkoviča, riaditeľa Krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Trnave, pána Milana Domarackého, poslanca Vyššieho územného celku Trnava, ďalších vzácnych hostí, ktorí prijali pozvanie na toto milé stretnutie a samozrejme vás, vážení spoluobčania. Požiare od nepamäti sprevádzali dejiny ľudských sídiel, hradov, dedín aj miest a neraz stáli za neslávnym koncom celých sídiel. Drevené domy, stodoly, slamenné či šindľové strechy, dozrievajúce obilné lány, to všetko sú faktory, ktoré z nenazdajky mohli kedykoľvek spôsobiť požiar a ten mohol zničiť nielen celý majetok domu, rodiny, ale aj celej obce. Ľudia pochopili, že s ohňom budú ťahať vždy za kratší koniec, že jednotlivec v boji s ním nezmôže nič, keď nebudú v ochrane pred ním postupovať spoločne. Uvedomili si to ľudia i v našom mestečku a preto má dobrovoľný hasičský zbor v Leopoldove veľkú tradíciu. V roku 2012 sme oslávili 130. výročie jeho vzniku. Je významnou súčasťou histórie nášho mesta a bola mu udelená prezidentom dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky čestná zástava. V súčasnosti pôsobí v dobrovoľnom hasičskom zbore 82 členov, z toho 25 dorastencov a detí. Zameriava sa na preventívnu činnosť a výcvik požiarnych družstiev, ktoré sa v rámci okresu zúčastňujú rôznych súťaží a námetových cvičení, kde dosahujú veľmi dobré výsledky. Okrem toho vykonávajú kontrolnú činnosť v objektoch, kde hrozí zvýšené požiarne nebezpečenstvo. Preventívne skupiny sa zameriavajú najmä na dodržiavanie protipožiarnych predpisov v domoch, malých prevádzkach, v školách a iných objektoch. V roku 2015 zasahovali naši hasiči pri požiari rodinného domu v Červeníku, pri požiari jačmenného poľa v Šulekove a Červeníku, pri požiari suchého porastu v Hlohovci, pri plošnom požiari porastu pri rieke Váh a pomáhali pri ochrane majetku počas povodne v obci Dolné Trhovište. Patrí im za to veľká vďaka, nakoľko svoju činnosť vykonávajú dobrovoľne. Som veľmi rada,
že aj leopoldovskí hasiči sú jednými z tých, ktorých práca je odmenená darom, a to v podobe tohto hasičského auta Tatra 815, na ktorého slávnostné odovzdanie sme sa tu dnes zišli. Prosím preto pána podpredsedu vlády a ministra vnútra, pána Roberta Kaliňáka, o príhovor. Veľmi pekne ďakujem, vážená pani primátorka. Ja si ešte dve také poznámky neodpustím predsa len, lebo viete, človeku naozaj dobre padne po tom týždni politického pekla v Bratislave aspoň na chvíľku stretnúť normálnych ľudí. Ďakujem pekne za to, že sa tu môžeme stretnúť. A po druhé, dneska sa cítim tak veľmi významne, pretože pôvodne takmer došlo k zrušeniu nášho stretnutia, pretože parlament si tak z nenazdajky zmyslel, že ma musí mať prítomného na interpeláciách, ale náhodou som stretol ešte pána predsedu vlády a ten sa ma opýtal, že čo sa deje. Hovorím, že musím zrušiť program, čo mám v Leopoldove a ďalších ešte obciach, lebo musím ostať v tejto skvelej ustanovizni. Tak mi prvýkrát, čo som v politike už 15 rokov, hovorí premiér, že nechaj, ja ťa zastúpim a radšej to nezruš, lebo je dôležité, aby si do Leopoldova išiel. Aby sme sa tam stretli, takže prvýkrát ma zastupuje premiér v parlamente. Tak som naozaj rád, že už som dôležitý. No ale ďakujem pekne, to bola len taká odľahčená poznámka na úvod. Milí hasiči, milé hasičky, milé hasiča. Aj pre nás je toto veľmi dôležitý deň, pretože vždy sme radi, ak môžeme sa stretnúť s kvalitným a dobrým dobrovoľným hasičským zborom, ktorému môžeme poskytnúť aj techniku, ktorá mu pomôže, aby jeho zásah bol ešte efektívnejší a modernejší. Pre nás sú dobrovoľní hasiči naozaj veľmi výnimoční ľudia, ktorí všetko to, čo robia, podobne ako to povedala pani starostka, robia vo svojom voľnom čase. Robia to bez nároku na odmenu, robia to častokrát na úkor svojich rodín a to všetko, aby naplnili to krásne heslo, ktoré majú najčastejšie vyšité na svojich vlajkách: Bohu na slávu a blížnemu na pomoc. A práve preto dnešný deň by mal byť hlavne o tom, aby sme sa im všetci veľmi pekne poďakovali za to, čo robia už dlhé roky, dlhé 10 ročia, a poďakovať sa najmä tým najstarším za to, že dokázali udržať tradíciu dobrovoľného hasičstva tu v Leopoldove aj v časoch, kedy to nebolo jednoduché, aj kedy to tomu nebolo všetko naklonené, a spolu s vedením mesta dokázali aj na kolene všetky veci dať dokopy tak, aby to mohlo fungovať. Pri tejto príležitosti si neodpustím, pani primátorka, ja sa veľmi teším z toho, že má to podporu obrovskú aj z vedení mesta, ale chcem sa veľmi pekne poďakovať aj dlhoročnému pánovi primátorovi, pretože vždy, keď funguje mesto, a veľmi sa z toho teším, že túto tradíciu ste prevzali, keď dobré mesto podporuje svojich hasičov, vždy sa to mestu vráti. Každé euro investované do dobrovoľných hasičov sa stonásobne vráti pri ochrane života a majetku spoluobčanov. Tak sa vám chcem obom, aj bývalému pánovi primátorovi, aj novej pani primátorke, poďakovať za takú veľkú podporu dobrovoľným hasičom. To tiež nie je každodenná samozrejmosť pre nás, ktorí sa o hasičov staráme. Ďakujem pekne. Chcem poďakovať aj tým starším hasičom aj za to, že pritiahli mladú generáciu. A mladej generácii sa poďakovať za to, že sa pridali k dobrovoľným hasičom, pretože v dnešnom svete internetu, kedy majú 1000 možností na výber, ako tráviť svoj voľný čas, sa rozhodli, že ho budú tráviť tým, že budú pomáhať druhým. To je niečo naozaj výnimočné a veľmi sa to častokrát v tomto čase nestáva. A tak sa naozaj teším, že svoj život zasvetíte pomoci druhým, že vám to dlho ostane, že vás to bude sprevádzať a že ľudia z toho budú mať radosť. Takže za to vám všetkým, aj starším, aj stredným, aj najmladším, patrí naozaj takisto obrovská vďaka. Preto si dovolím, pani primátorka, vás trošku opraviť, a toto auto v žiadnom prípade nie je možné považovať ako nejaký darček alebo dar, ale skôr ako splátku dlhu, nejaké veľké poďakovanie za to všetko, čo si za tie 10 ročia pre svoje mesto Leopoldov urobili. Ďakujem pekne. No a ja už len spomeniem, že som veľmi rád, že sa nám podarilo v roku 2013 pustiť tento projekt, ktorý vlastne podporuje a znovu obnovuje dobrovoľné hasičské zbory na celom Slovensku, a že v tejto chvíli v tom našom systéme podpory dobrovoľných hasičských zborov je už takmer 1500 zborov, ktoré pravidelne každoročne dostávajú pravidelnú dotáciu, aby si obnovili ochranné pomôcky, aby si obnovili nejaké základné vybavenie. A potom sme ešte veľmi radi, že že sa nám podarilo našetriť z toho nášho systému ESO, tej reformy, ktorú sme robili, aj adekvátne peniaze, aby sme mohli obciam pomôcť aj s výbavou, s technikou. Viac ako 500 obcí, podobne ako pred chvíľkou v Hlohovci, dostane malé prvozásahové vozidla Iveco Daily,
ďalších 300 obcí, pretože sú obce, ktoré mali väčšiu odvahu a vyžiadali si od nás, že oni chcú od nás niečo väčšie. Už väčšie nemáme. Tak sme zrekonštruovali naše Tatrovky na podvozkoch 148 a 815, tak aby dostali novú nadstavbu, aby dokázali mať pred sebou ďalších 20-25 rokov svojho bezproblémového života. A ďalším 600 obciam sme odovzdáme protipovodňové prívesy prvej pomoci, aby sme dokázali lepšie odolávať tým vrtochom počasia, ktoré nás tak často trápia. To všetko spočítané znamená, že takmer 1200 zborov dostane výbavu, ktorá možno posunie naozaj tých dobrovoľných hasičov na úroveň 21. storočia, tak ako si zaslúžia, pretože ak Slovensko má nejaký poklad, tak sa určite skrýva v takmer 100 000 dobrovoľných hasičov po celom Slovensku, ktorí sú pripravení kedykoľvek zasiahnuť, čo je podstatné, majú pred sebou aj nástupcov, ktorí už tu pred nami teraz pochodujú. A sú to ďalší a táto tradícia bude pokračovať a treba využiť tento poklad a ten potenciál, ktorý majú, aby sme sa mohli cítiť bezpečnejšie a aby vždy, keď príde nejaká nepríjemná udalosť, boli všetci pripravení. My sa vždycky želáme hasičským autom, aby zhrdzaveli v garáži, čo by znamenalo, že sa nikomu nič nestalo, ale pre istotu ešte zaželám aj veľa šťastných výjazdov a vždycky návrat zdraví a bez zranení z týchto výjazdov, aby ste pomohli tým, ktorí si to naozaj v tej chvíli veľmi potrebujú. No a taká malá prosba na záver odo mňa, lebo však reči majú byť krátke, dlhá má byť klobása, takže ja už len na záver úplne posledná prosba. Toto auto má po rekonštrukcii 8900 litrov nádrži vody, tak skúste na Veľkú noc nezabudnúť na vaše leopoldovské dievčatá, poriadne ich popolievať, nech nám rastú do zdravia a do krásy. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za milé privítanie. Toto vozidlo, pred ktorým stojíme, o malú chvíľu požehnáme. Budeme prosiť nášho Pána, aby nám doprial používať tento prostriedok, aby nás na všetkých cestách, po ktorých hasiči týmto vozidlom budú chodiť, ochraňoval, pomáhal nám, aby naozaj slúžil pre dobro všetkých ľudí. Pane a Bože náš, stojíme pred Tvojou tvárou a voláme k Tebe. Požehnaj toto hasičské vozidlo a ochraňuj od nešťastia a škody všetkých, čo ho budú používať vo svojom povolaní. Daj, aby sme na cestách mali stále vedomie zodpovednosti, boli ohľaduplní a vždy pripravení pomáhať. Nech sme vo všetkom, čo robíme, Tvojimi svedkami, o to ťa prosíme, skrze Krista, nášho Pána. Ďakujem dôslednému pánovi za požehnanie vozidla. Teraz mi dovolte poprosiť podpredsedu vlády, ministra vnútra spolu s pani primátorkou, aby uviedli toto vozidlo do života typickým hasičským spôsobom, historickým, a to ručným hasiacím prístrojom značky Hubert. Vážený pán podpredseda, dovolte mi, aby som v mene nášho mesta Leopoldov i v mene všetkých dobrovoľných hasičov nás v Leopoldove veľmi pekne poďakovala za tento váš dar. Budem to nazývať darom. Ja vás uisťujem, že bude slúžiť nielen občanom tohto mesta, ale i občanom okolitých obcí, tak ako ste povedali, pri ochrane majetku, života, zdravia ľudí. A bude používané v súlade s motom hasičov, ktoré ste už povedali. Bohu na chválu, blížnemu na pomoc. Ďakujem veľmi pekne. A teraz mi dovolte, aby som vám odovzdala pár spomienkových predmetov na naše mesto. Dúfam, že vás potešia. Jedno auto. Ďakujem pekne. Pán veliteľ, veľte rozchod po zidlu, spravíme spoločnú fotku. Pastor! Bohov, rozchod!
Zdravím, pán minister. Chcel by som pár otázok položiť, čo sa týka teda tohoto vozidla. Koľko týchto vozidiel ste rozdali alebo mienite rozdať? V podstate celkovo projekt určitej obnovy hasičskej techniky dobrovoľných hasičských zborov predstavuje viac ako 500 prvozásahových vozidiel Iveco Daily, takých menších. Potom sme dali do rekonštrukcie všetky Tatrovky, ktoré sme na našom území mali, pretože predsa len tieto naše slovenské lesy a hory nič lepšie nezvláda ako klasická dobrá Tatra, ako sa hovorí Tatra nezná bratra, tak sme dali do rekonštrukcie 815 a 148, čo je zhruba asi 300 kusov, kde sa dala úplne nová nadstavba, robili sa všetky také zmeny, aby to auto malo pred sebou ďalších 25 bezproblémových rokov života. A ďalších 600 obcí dostalo ešte protipovodňové prívesy prvej pomoci, takže malo by to v celku dokopy znamenať, že nikdy na ten zásah nejde iba jedna obec. V prípade problému sa stretnú viaceré, tu samozrejme mestá, tak ako je Leopoldov. A to už vytvorí určitú silu, ktorá dokáže mnoho obratnejšie a rýchlejšie vlastne chrániť životy ľudí aj majetok, pretože viete, celý život ľudia dávajú ten majetok dokopy a potom za 2 minúty pri požiari alebo pri povodni o neho prídu. A tak budeme lepšie pripravení, aj to Slovensko bude bezpečnejšie. A ukázalo sa, že to má veľký význam. Pred 2 rokmi zasahovalo 500 dobrovoľných hasičov pri veľkých povodniach na Dunaji v Komárne. Tá hrádza už naozaj tiekla ako cedník, ako sa hovorí, ale 7 dní bojovali a uchránili to Slovensko pred veľkou vodou, a pokiaľ ostatní naši susedia rátali škody na desiatky miliónov eur, u nás to bolo niekoľko málo 10 000 a to je to, čo vlastne tento projekt má za cieľ. Odpovedali ste mi vlastne aj na druhú otázku. Chcel som sa spýtať, v akom stave sú tie vozidlá a kto ich prevádzkoval doteraz? Všetky vozidlá, ktoré týchto veľkokapacitných cistern, keď si zbor alebo mesto objednalo, že chcú mať veľkokapacitnú cisternu, tak tieto sme postupne od roku 2008, teda som presne od roku 2008, začali dávať do kompletnej rekonštrukcií, kedy vlastne dostali úplne novú nadstavbu, robila sa generálka podvozku, generálka motora. A samozrejme od tých čias, keď bola rekonštrukcia, tak slúžili na hasičských staniciach, kde postupne vlastne čakali hlavne na to, aby mohli začať po príchode ďalších aut svoju cestu k smerom dobrovoľným hasičským zborom. Tieto autá majú tú hlavnú výhodu, že majú jednoduchú konštrukciu, že v podstate ani mestský rozpočet nebude zásadným spôsobom zaťažený pri tých veľkých opravách, pretože všetky tie nové elektronické rôzne značky, nebudem ich spomínať, už pri každej oprave musíte šiahať do vrecka stovky a niekedy aj tisícky eur, tak sme chceli, že radšej zrekonštruujeme to, čo všetci dobre poznáme, dáme tomu nový šát, nové parametre a majú pred sebou 20-25 rokov života, alebo aj nádrž je kompletne galvanizovaná, pogumovaná, čiže nie je dôvod, aby mohla začať v blízkej dobe hrdzavieť, a to všetko znamená, že dostanú vlastne techniku, ktorá im ešte bude fungovať. V ďalšom kole chceme robiť výzvy, ktoré budú prispievať aj na rekonštrukcie hasičských staníc, a samozrejme potom tie najodvážnejšie zbory chceme doplňať takou technikou, napríklad ako je v prípade Leopoldov a veľmi dobrých hasičov, že v tom ďalšom kole by ešte dostali to menšie, aby mali vždy aj na prvý výjazd, aj dáme to na nejakú cestu na súťaže s mladými, a potom samozrejme veľkokapacitnú cisternu s veľkým množstvom vody. My to voláme pojazdný rybník, ktorý vždy príde tam, kam treba a dokáže veľké množstvo vody prepraviť. Otázočka na koordináciu s profesionálnymi hasičmi. Nedávno u nás horelo, teda nie u nás, ale tuto v Červeníku. A trošku boli problémy dostať sa z Červeníku, tam je taký podjazd nízky, a lež sa dostali na tvar miesta tak už olizovali plamene rodinné domy v Červeníku. Čiže koordinácia, ale našťastie to uhasili, takže bolo to v poriadku. A hasiť... Toto je niekedy väčší problém ako samotná technika, pretože je to v ľuďoch. Doteraz samozrejme Slovensko bolo postavené výhrade na profesionálnych hasičoch a dobrovoľní hasiči zasahovali predovšetkým vo svojich obciach. My sme ten projekt v roku 2013 spustili tak, že ten potenciál, ktorý sa skrýva v dobrovoľných hasičoch, je obrovský. Dokážu byť veľmi rýchlo na mieste, dokážu veľmi profesionálne zasiahnuť vo mnoho väčšej síle mužov a žien, a to je pre nás veľmi rozhodujúce, a preto vlastne učíme tie staré zabehané mechanizmy, aby prichádzali vždy na miesto profesionálni hasiči, ale aj dobrovoľní hasiči, ktorí už medzičasom majú zodpovedajúcu techniku. Ale ukázali sa aj pozitívne veci, keď horelo naposledy v Trnavskom kraji veľké lesné požiare, tak na mieste už zasahovalo do 50 dobrovoľných hasičských zborov, čiže číslo, ktoré nikdy nebolo, je to rekord. A preto vlastne treba dobre podrobne pracovať vlastne aj na týchto zvolávacích systémoch, ktoré už sa začnú prepracovať, a predpokladám, že za 2 roky sa nad niektorými problémami dneška budeme už usmievať, ale už by to malo byť plne funkčné.
posledná otázka. Prišli ste za volantom toho vozidla. Chcem sa spýtať, aké vodičské oprávnenia vlastníte a odkedy šoferujete a ako často? Viete čo, tak už ako minister samozrejme tých príležitostí veľa nemám, ale ja som na rozdiel od niektorých mojich kolegov absolventom Srovníckej priemyslovky a my sme mali vždy k týmto veciam vzťah, takže my sme si robili postupne vodičáky na kategórie. Na autobus nemám, na to by som si, ale C-čko samozrejme mám a z tohto pohľadu sa rád vrátim do svojich časov, kedy ešte na priemyslovke sme museli robiť aj s týmito väčšími vecami a tak je to pre mňa skôr taký, by som povedal, oddych a relax po tej klasickej ministerskej práci. A to je vlastne asi všetko, asi som odpovedal na to. Čiže nepotrebovali ste imunitu na to, aby vás chytili? To nie, samozrejme to nie, sme si vedomí, ale pravdou je, že pamätám si, bol taký problém pána primátora, ale ten si iba neuvedomil, že keď je veľa miest na sedenie, že musí mať ešte niečo viac ako C. Ale faktom je, že je to pre mňa taký trošku relax, že človek sa vráti do tých mladších časov, či už v politike často nemá príležitosť šoferovať a je to taký príjemný adrenalín, že človek nezhodí žiadny múrik a že všetky domy okolo ostanú v jednom kuse. Veľa úspechov v Bruseli. Ďakujem pekne za rozhovor.